Prievidzký výkon v zápasoch o titul s Komárnom rastol a v štvrtom zápase v Komárne sa očakávalo, že to BC potvrdí a vyrovná stav vzájomných zápasov. Opak bol však pravdou. Prievidžania nezachytili raketový nástup Riekeru, ktorý rozhodol o tretej výhre už v prvom polčase. Piatý zápas v sobotu 9. mája Prievidza už musela vyhrať. Tréner domácich pripravil tým výborne a o víťazovi nebolo pochyb počas celého zápasu. Prvé body si zapísal po 30 sekundách hry domáci Vasilič a určil vývoj stretnutia. Hosťom sa už v ďalšom priebehu nepodarilo ani vyrovnať stav. 11-bodový náskok z prvej štvrtiny Prievidza zvýšila do polčasu na 23 bodov. Obrana pracovala tak ako počas celej sezóny a aj strelcom domáceho tímu sa darilo. V tretej štvrtine otvoril skóre trojkou Hovaňák a náskok Prievidze po 4 minútach narástol na 29 bodov. Hostia sa pokúšali so zápasom niečo urobiť, ale na zvrat to nestačilo a BC vyhrával po troch častiach 83-56. Ofenzíva Komárna v poslednej štvrtine vyvrcholila Marchinovou trojkou, ktorá znamenala zníženie náskoku BC na 20 bodov. V posledných 5 minútach si zahrali aj Pasovský s Hašanom a zahrali dobre. Veď domáci opäť ušli hosťom na záverečný stav 96-70, teda o 26 bodov. Dôležitosť sobotného zápasu si domáci hráči uvedomovali. Dneska je bol taký zápas, ak by prehrali, bol by koniec. Museli sme, hráme doma, kiksali sme prvý zápas, veľmi dobre hráme doma, tak dnes sme boli agresívni, ako hráme, nedovolili ni tranzíciu, ni tako neke ľahké bode, tak da hrali sme kolektívne, aké hráme, tak da je bolo veľmi, veľmi dobre. Jeden z najlepších prievidzkých hráčov, chorvátsky krídelník Igor Marič, očakáva v Komárne ťažký zápas. Oni hrajú doma, to bude težký zápas, pritisak je na nima, majú meč loptu, tak uvidíme. My musíme samo hrať agresívno, kolektívno, ako my hráme celú sezonu. Ako začnemo hrať individuálne niečo, to nie je naša hra, máme problém. Ale musíme byť agresívni, ako budeme agresívni, to bude sve v poriadku, bude to težký tam zápas. Náš rozhovor prerušili udalosti, ktoré do športu nepatria. Nedovolíme si určiť viníkov, to je v kompetencii vedenia súťaže a domácich organizátorov. Je len škoda, že v relatívne pokojnom zápase s jasným priebehom k takýmto udalostiam vôbec došlo. Hneď v pondelok 11. mája disciplinárna komisia Eurovia SBL situáciu po 5. finálovom stretnutí vyhodnotila takto. Za odštartovanie incidentu boli disciplinárnym riaditeľom Eurovia SBL Rastislavom Javorským potrestaný tréner Prievidze Kruno Krajnovič a hráč Komárna Siniša Bilič. Krajnovič, chorvátsky tréner v službách Prievidze, dostal za to, že krátko po ukončení zápasu slovne a fyzicky napadol, opetoval napadnutie hráča MBK Rieker Komterm Komárno číslo 11 Sinišu Biliča, pokutu 800 eur a podmienečný zákaz výkonu funkcie na 8 stretnutí. Bilič, slovinský krídelník obliekajúci dres Komárna, za to, že krátko po ukončení zápasu slovne a fyzicky napadol, opetoval napadnutie trénera družstva BC Prievidza Krunoslava Krajnoviča, dostal pokutu 300 eur a podmienečný dištanc na 8 stretnutí. Voči týmto rozhodnutiam je prípustné odvolanie v zmysle príslušných predpisov.